vítam vás srdečne tu v knihkupectve Martinus. Som rada, že ste sem prišli. Myslím si, že v takom veľmi peknom počte, takže teším sa, že vás téma a najmä nová knižka, ktorá vychádza vo vydavateľstve Tatra, zaujala. Dnes sa tu teda budeme rozprávať aj o knižke Dom mojej matky. Svoj príbeh, ale aj príbeh svojej rodiny vyrozprávala Sherry Frank, dcera Ruby Frank, odsúdenej za týranie detí. Povieme si viac o jej príbehu, alebo teda o jej prípade. Ešte predtým by som mala, aby tu teda moji hostia nesedeli iba tak vedľa mňa bez predstavenia, ich rada privítala tiež. Ďakujem, že ste prišli. A tiež predstavila, pretože o tejto knihe, o tom, čo Sherry prežívala, aký je život s narcistickou matkou, alebo tiež život pod vplyvom kultu, sa budem rozprávať s psychologičkou Hanou Ševčíkovou. Dobrý večer. A Danom Čistým, stand-up komikom, ktorý vyrastal v prostredí sekty od 5 rokov, ak sa nemýlim. 5-6. Dobrý večer. Poďme si teda najskôr povedať, pokiaľ náhodou ešte nie ste oboznámení s príbehom Sherry Frank, alebo skôr možno príbehom Ruby Frank a jej rodiny. Išlo vlastne o ženu, ktorá sa najprv stala veľmi úspešnou influencerkou v čase, keď fungovali YouTubeové videá a tie tzv. Vlogy. Mala kanál 8 Passengers a spolu so svojím manželom nakrúcala ich život s deťmi, alebo teda majú stále 6 detí. Život týchto detí bol už predtým pomerne náročný, ako sa dozvedáme vlastne z rozprávania Sherry, ale všetko sa ešte viac skomplikovalo, ďakujem, potom, čo sa vlastne Ruby pridala alebo prepadla spoločenstvu, ktoré bolo vlastne kultom a viedla ho zakladateľka Jody Hildebrandt. A Sherry nás vlastne prevedie celou tou smutnou cestou svojej rodiny, ukáže nám jednak tú odvrátenú tvár youtuberského influencerstva, ako to vyzerá, keď sa tie kamery vypnú, alebo predtým, ako sa zapnú. A tiež, aký bol život pod vplyvom, a aké boli zmeny tej rodiny pod vplyvom sekty. A ja by som sa teda hneď na úvod opýtala, neviem teda, viem, že pani psychologička mala možnosť túto knihu čítať, neviem, či Dano mal možnosť už čítať, takže hneď na úvod, ako na vás zapôsobila táto kniha? No, dnes nebolo veľmi smutno, keď som ju čítala. Bolo to také pre mňa také srdce trhajúce čítanie. Pre mňa to bolo fascinujúco osobné a strašne prekvapivé, že ako v tej jej osobe a v jej slovách a v jej prežívaní som videl veľmi silno malého Dana. Ja musím povedať, že pokiaľ niektorí máte obavu túto knihu čítať, pretože si myslíte, že to bude obrovská, nezvládateľná, emocionálna nálož, tak naozaj ja si myslím, že Sherry sa ju podarilo napísať tak, že sú to ťažké veci, vždy sú to samozrejme veľmi ťažké veci, ale ona sa vás nebude snažiť nejakým spôsobom absolútne rozložiť, skôr naozaj porozprávať, čo ona prežívala, ako to prežívala, takže nemyslím si, že netreba sa tejto knihy báť, tak by som to povedala, pokiaľ niekto váha, či ju bude čítať. Práve naopak, ja si myslím, že je to možno aj dnes v tej dobe rastúceho vplyvu influencerov a detí, ktoré na nás vyskakujú, tých influencerov z každého druhého príspevku, veľmi dôležité a dobré čítanie. V každom prípade, áno? Môžem, ja by som teda doplnila, tiež to tak ostalo, že iba smutno, že pre mňa to bol zároveň aj taký príbeh takého veľmi silného ľudského ducha, že ako ona sa dokázala z toho vymaniť. Čiže zároveň to bolo v niečom aj veľmi také fascinujúce a posilňujúce čítanie. Myslím si presne, že to môže ukázať, že čo v nás tak dobre môže tlieť a čo nás môže dostať aj z týchto situácií. Aj keď naozaj na to sa budem pýtať, podľa mňa to je majú môj obrovský obdiv a takisto vy máte môj obrovský obdiv, že vlastne ste dokázali si povedať, že chcete žiť ten život inak, odísť od toho úplne a nechať za tým. Nedá sa povedať úplnú čiaru, pretože ono to v človeku zostane, ale jednoducho skrátka už to nenechať zasahovať teraz v prítomnosti do svojho života, tak by som to povedala. By som asi opravil, lebo ako tým, že aj kvôli tomu v podstate môj
psychiatér mi povedal, že teda diagnózy, ktoré psychické mám a kvôli ktorým beriem každý deň lieky, sú priamym dôsledkom. Povedal mi dokonca, ja to akože je to anonymné, ale povedal mi, že to nehovorí, ale povedal mi doslovne, za toto sa môžete vašim rodičom poďakovať. Že priamo to ovplyvňuje a bude to mať zásadný vplyv do konca môjho života. To je jednoznačné. Aby som to dovysvetlila, nevyzerala ja, že som necitlivá, tohto som si úplne plne vedomá. Išlo mi o to, že vyzerala som to tak, že už oni teraz nejakým spôsobom s vami sa nekontaktujú, ani vy s nimi, už vás nevedia teraz sa snažiť ovládať. Tí démoni, ja viem, že to znie tak sprofanovanie to slovo, ale neviem to asi lepšie nazvať, tam samozrejme bohužiaľ zostanú pravdepodobne aj v Sherry, aj keď tam priamo toto ona nerozoberá. Ona vlastne rozpráva o tom, začala by som tým, že ona sa sama pokúša vlastne tá Sherry trošku psychologizovať tú svoju matku, snaží sa prísť na to, prečo vôbec tá matka bola taká, aká bola, prečo ich priviedla najprv na, myslím si, že môžeme povedať, že sú to až zneužívania detí pred tou kamerou, myslím iba zneužívania na nejaké svoje materiálne zisky a na to, aby si tam zrejme nasycovala nejaké iné svoje potreby. A hovorí o tom, že pravdepodobne za tým bolo to, že tá jej mama Ruby, Franky, bola najstarším dieťaťom v rodine a nepoznala vôbec žiadne iba povinnosti, bola vlastne zaťažená starostlivosťou o tých súrodencov a že tá jej snaha robiť všetko tak, aby boli na ňu tí rodičia hrdí, aby spĺňala teda tie ich predstavy, sa pretavila do toho, že začala túžiť potom, aby raz mala ona svoju malú armádu, ktorú by mohla ona ovládať podľa vlastných pravidiel. Dá sa povedať, ona označila doslova to jej materstvo za vrchol ctižiadosti. Dá sa povedať, že tá Sherry ju mohla odhadnúť dobre. Ja viem, že nevieme poskladať jej profil z toho, čo nevieme, ale že naozaj aj niečo takéto, lebo veľa tých rodičov môže mať práve opačné, že chce dopriať tým svojim deťom voľnosť a to, čo nemali, ale môže práve niečo takéto vytvoriť potom tú potrebu ďalej si to nejakým spôsobom, tak mi napadá len slovo, sítiť. Môžeme sa skôr možno o tom baviť v takom teoretickej rovine, lebo naozaj nevieme, ako to mala tá Ruby. Ale áno, v princípe častokrát práve tí ľudia, čo majú problém s narcizmom, tak tie deti majú ako také nejaké svoje výkladné skrine. A také nejaké predĺžené ruky na nejakého svojej prezentácie seba a nemôžu si tie deti dovoliť vnímať svoje potreby, lebo musia naplňať potreby rodičov. A ten prípad, čo hovoríte vy, že keď chceme niečo svojim deťom dopriať, čo sme nemali, že to si tak automaticky vyžaduje, že o tom vieme, že to máme niekde spracované, ale to častokrát práve tieto ťažké narcistické poruchy nemajú. Takže bohužiaľ, tá sa to veľakrát nedieje. Vy, Dano, by ste povedali, že naozaj to, čo potom niektorí rodičia odovzdávajú svojim deťom, sami máte v tomto smere veľmi ťažkú skúsenosť, môže sa naozaj byť dôsledkom aj toho, že oni niečo nedostávali, že už skrátka je to taká tá prenášaná trauma? No, jednoznačne tá kauzalita tam v tej psychológii platí. Už potom, akým spôsobom sa ovplyvňa tie deti, je otázne, pretože tam sú rôzne formy toho, čo z toho bude, ale ten zásadný fakt je ten, že to detstvo nebolo dobré. To nie je nejako, že teraz to nejako ovplyvní, nejako to vypálí, je to proste zlé. Tie deti nedostali to, čo mali dostať a dostali to, čo nikdy nemali dostať. Čiže tá zásadná vývojová fáza bola narušená a tým pádom má to negatívny vplyv na ich duševný stav v živote. Má to nejaký dopad. To, aký dopad, je otázne, a či sa niekto bude správať treba podobne ako tí rodičia, alebo to bude kompenzovať nejako, alebo to bude proste len nejakým spôsobom vplývať na jeho vzťahy v živote. To sú rôzne veci, čo z toho môžu vyplynúť, ale to detstvo nebolo dobré, nebolo také, aké malo byť. Vy ste aj hovorili, že ste mali pocit, keď ste čítali
o Shari, alebo teda o jeho pocitoch, ako keby ste čítali o malom Danovi, ste to povedali. Naozaj jej sa nedostávalo vôbec nejakej láskavosti, alebo možno vôbec nejaké citové výchovy už od narodenia. Máte z toho teda, čo som čítala v rozhovoroch s vami, veľmi podobnú skúsenosť. A ono, niektorí ľudia si myslia, že to, čo sme nezažili, nám vlastne nechýba, ale ja si myslím, že tá blízkosť a tá intimita, to pohľadenie rodiča alebo tá láskavosť vždy chýba. Ona hovorí, že sa vlastne naučila vypínať. Je to taká nejaká užitočná taktika, prípadne mali ste vy nejakú taktiku, ktorá bola potrebná pre prežitie toho, čo ste zažívali ako malé dieťa a potom aj ako tínedžer a dospievajúci človek? Ja to poviem na takom príklade, že my sme traja súrodenci a ani jeden z nás není v sekte. Ja som není s rodičmi v kontakte vôbec. Brat je v zahraničí, mal s nimi veľké nejaké hádky a sestra je jediná s nimi v kontakte. Každý z nás má veľmi inú povahu. Môj brat bol taký, jak by som povedal, veľmi okamžite akože mal takú akože vnetlivú povahu. Moja sestra ako keby sa im prispôsobila, aby mala ako keby najväčšie výhody a mala akože taký status takých výhod a také akože oslavovaná a tak ďalej. A ja som mal ako keby možno popri tom bratovi, keď on išiel do takých akože veľkých emocionálnych konfliktov s nimi, ja som mal skôr to, že som sa bránil ako keby presne tak, že som volil taktiku, že ako napríklad sa niečo nedozvedia alebo tak. A chýbalo a takisto môj brat a takisto proste moja sestra, všetci sme hovorili o tom, že nám chýbali ako keby tí skutoční rodičia s tou emocionálnou podporou veľmi, ale ja to poviem na mojom príklade, čo si myslím, že je dôsledok toho, to je samozrejme moja teória, môže to byť inak, ale ja si myslím, lebo som sa oženil pomerne mladý, rozvedol som sa pomerne mladý a myslím si, že som mal veľkú túžbu po tom nejakom blízkom vzťahu, po tom blízkom človeku. Až tak, že som povedzme nevidel, že človek, ktorého som si vybral, nebol tak vhodný. Ale tá túžba byť niekým, mať domov alebo niečo také, bola vo mne tak silná, že som podľa mňa urobil zlé rozhodnutie v tom mladom veku. Som sa opýtala teda aj vás, Ranka, akým spôsobom môže teda dieťa naozaj prežiť v takomto milostinnom prostredí? Nutne si tam vytvoriť takéto nejaké mechanizmy, napríklad práve ako tá Shari mala to vypínanie? Častokrát deti, ktoré žijú v takomto prostredí, traumatizujúcom, týrajúcom, tak si vytvoria mechanizmus, my to nazývame, že je to taký mechanizmus disociácie, že sa nejakým spôsobom oddelia od seba, od svojho prežívania, aj to potom popisujú, že ako keby ani neboli v danej chvíli treba vo svojom tele. A je to mechanizmus, ktorý v danej chvíli je, dá sa povedať, že funkčný, že ich ochráni pred tým, aby to vôbec nejako prežili. Ale v ďalšom živote má také dosť vážne dôsledky, pretože práve tieto mechanizmy disociácie sú zodpovedné za také vážne symptómy, aj psychiatrické, ako sú tie rôzne odpájania sa, aj tie mnohopočetné poruchy osobnosti, ktoré teraz na novo spoznávame diagnosticky a teda takýto mechanizmus zvládania situácií, takéto odpojenie sa potom má vážne následky, lebo si vyberá svoj daň na vôbec takom kontakte s realitou, so sebou a s druhými ľuďmi. Keď ste čítali túto knižku ako odborníčka, mali ste taký pocit, že Shari už vedela, že boli tam nejaké miesta, kedy ste mali pocit, že je to niečo, čo píše možno neosobnejšie, že stále tam je takéto odpojenie sa od toho, čo prežívala, alebo už dokázala podľa vás vlastne dostať všetko to, čo chcela vyrozprávať, pretože asi sa zhodneme na tom, že to trošku pôsobí to, že potrebovala s tým prejsť ako nejakým terapeutickým aj čiastočne alebo úplne možno, alebo dosť liečivým procesom. Mali ste pocit, že už to vlastne písala s tým otvorením sa svetu a verejnosti? Myslím si, keď som to čítala, tak mi bolo jasné, že
že ona musela mať za sebou naozaj že roky dobrej terapie, že inak by sa to určite nepodarilo takto napísať. A to, že či sa tam všetko dostalo ako, to, ja som v tomto sa tak ako trochu skláňala pred ňou, že v takej pokore, že čo sa jej tam dalo, to napísala, čo sa jej tam nedalo, to nenapísala, ale to, čo napísala, to bolo pre mňa také ľudsky veľmi uveriteľné, že povedzme, že literárne, sme už aj iné knihy čítali, ale že tak ľudsky to bolo veľmi, veľmi spontánne a uveriteľné a pre mňa také obdivuhodné svedectvo, pretože naozaj sa to deje aj v takejto extrémnej podobe a aj v mnohých subtilnejších podobách. Ja ešte na malú chvíľu pred tým, ako prejdeme k tomu životu v sekte a v tom, ako tá vlastne ešte viacej poznačila tú už dosť teda náročnú situáciu, ktorú zažívala Sherry aj teda jej 5 súrodenci. By som sa pozrela na to influencerstvo na chvíľočku očami opäť odborníčky. Ako vnímate ten trend predávať vlastne svoju rodinu? Lebo de facto ju ponúkame tej verejnosti. Vidíme, deti vám vždy vygenerujú lajky, vždy sú milé, vždy skrátka si získate nimi tú pozornosť. Považujete toto, že naozaj možno niekto prežíva, má takú tú radosť toho rodičovstva, že sa len chce o to podeliť a samozrejme, že ho to teší, veď fungujeme všetci na tom, že nás poteší tá pozitívna spätná väzba. Alebo je to niečo, čo už naozaj aj na tomto prípade vidím, že môže byť nebezpečné? Myslím si, že tá hranica je veľmi tenká, kedy je to o tom, že sa potešíme, pozdielame radosť a kedy je to o tom, že tá spätná väzba z toho okolia sa stane niečím, čo vlastne, po čom ten rodič túži a že zrazu to začne robiť kvôli nej. Je o tom veľmi pekná kniha a francúzskej autorky Delphine de Vigan, volá sa, že Všetko pre deti. A tam sa vlastne tiež popisuje aj reálny príbeh, alebo minimálne to inšpirované. Mne sa to zdalo úplne šialené, že to úplne prehnala tá autorka a potom sa dozvedela, že vlastne je to tiež na základe reálneho príbehu matky, ktorá takto tieto svoje 2 deti neustále nakrúcala a neustále žili v takom svete. V podstate sa tam už nezmestila žiadna naozajstná blízkosť, žiadna spontaneita a nič reálne do tých vzťahov sa nezmestilo. A to je samozrejme šialene poškodzujúce, hlavne pre tie deti, ktoré ešte nemajú mechanizmy, aby sa od toho mohli odpojiť, aby mohli mať od toho nejaký odstup a vlastne si vytvárajú takéto, my to voláme, že falošné ja, ktoré je pre našu psychiku devastujúce. Mám pocit, že v slovenskom preklade možno ma niekto opraví, to bolo Deti náš poklad, aby som to ešte teda, keby niekto túto knižku chcel hľadať, áno, tiež som ju čítala, odporúčam ju. Ono napokon veď vychádzajú najavo prípady, keď tu máme influencerky, ktoré radili s výchovou a ukázalo sa, že svoje deti brutálne týrali. Napokon aj tá Ruby nakoniec, v tejto časti sa dostaneme, preto skončila v tom väzení spolu s Jody Hildebrandt. Ja by som sa ešte aj na vás obratila, Dano, zaujímal by ma aj váš názor na tento trend a možno aj to, že snažili sa aj vaši rodičia vyzerať navonok, vy ste teda nemali influencerskú nejakú cestu, ale snažili sa tiež vyzerať možno navonok, že ste veľmi sporiadaná a skvelá rodina, ktorá robí, keďže tam bola samozrejme toto zapojená viera, veľmi prísna viera, veľmi prísne pravidlá a vyžadovanie ich dodržiavania, tak chceli, aby ste boli navonok taká tá reprezentatívna rodina. Spomínali ste, že za poznámky to bolo akože šialené tresty doma a podobne. Bol tam ten efekt, že aby ste nejako vyzerali? Aj v rámci tej sekty, moja mama konkrétne, lebo ja len trošku načrtnem, v čom je ten príbeh ešte veľmi silno podobný s mojou rodinou. Tam tiež to bolo tak, že vlastne moja mama bola tá, ktorá našla teda tú osobu v tej sekte, s ktorou bola kamarátka, stiahla ako keby otca do tej sekty a ona bola ako tá vedúca osoba. Otec bol veľmi pasívny, extrémne pasívny. Otec, povedzme, keď mama chodila v piatok na stretnutia, tie sektárske, tak otec nám tajne, akože keď sme ešte mali televízor doma, bol na takej skríni a on nám ho tajne, akože nesmeli sme povedať máme, dal a mohli sme si pozrieť, v piatky chodili také filmy akože pre deti. A viacej takých ako keby momentov, kedy on bol mäkší, nám to bolo vtedy príjemné, ale teraz mne z toho spätného pohľadu je to ako keby ešte horšie, lebo
keď on s tým nesúhlasil, prečo sa neozval v tom momente, alebo keď s tým nesúhlasil plne, prečo to nejakým spôsobom nepresadil, že tá výchova neprebiehala podľa tých veľmi prísnych pravidiel. Aj tak, ja keď sa pozerám vlastne na tú ich rodinu, ktorá mala tento element toho, že predvádzajú sa pred tým svetom na internete, že je to veľmi teda, že strácajú súkromie. Mne tam vadí jeden moment a to je ten, že tie deti si to nevybrali. Tie deti sa nemohli rozhodnúť. Dneska vidím, že mnohé aj celebrity urobia to, že dajú tú fotku s tým dieťaťom na ten Instagram, ale to dieťa ako keby zakryjú nejako, čo je podľa mňa lepšie. Akože určite je to lepšie do toho momentu, kedy ja fungujem ako stand-up komik, čiže pre mňa je vystupovanie alebo byť na veselení v pohode. Ale je človek, môj brat má sociálnu poruchu, sociálnu fóbiu, to znamená, že pre neho by to bolo nepríjemné. A teraz každý človek na to bude reagovať inak. Pre niekoho to je možno najlepšia vec, ale to, na čo sa musíme pozerať, keď chceme žiť spolu ako rodina alebo akomkoľvek spoločenstve, je to, či ten druhý s tým, čo robím, súhlasí alebo nie. Vy už ste to teraz tak načkrtli, že áno, aj v prípade tej Sherry, aj teda by ste povedali vo vašom, čo mňa zaujalo, váš otec je vysokoškolský pedagóg, čiže vzdelaný človek a napriek tomu skrátka sa predsa len dostal do tejto pasce. V oboch prípadoch teda sú tí otcovia takí, ktorí, snáď to môžem povedať teda aj vo vašom prípade, zostali takí veľmi submisívny, až tak prekvapujúco, že my stále máme predstavu o tom otcovi ako nejakej hlave rodiny, tá štandardná stereotypná predstava, ktorý prípadne búchne do toho stola a povie, že týmto smerom neideme, toto nie je dobré pre tú rodinu, ale tuto oni absolútne v tejto knihe, to absolútne ten Kevin, ten otec rodiny prijal, absolútne sa tomu podložil a ešte aj potom, keď už celé to zverstvo vyšlo najavo, už keď bola ona v tom väzení, tak stále v podstate bol pod vplyvom tej svojej manželky, čo muselo byť veľmi, aj tá Sherry to tam opisuje, že pre ňu to bolo dosť zraňujúce, lebo ten otec bol pre ňu taká posledná, možno nejaká opora. Čomu by ste to pripisovali? Je to taký silná osobnosť tej matky, alebo to skrátka je typovo taký muž, ktorý by sa nechal tak niesť asi s každým typom ženy, že kde ma položíš, tam budem a mi povedz, čo sa od nejakého otca očakáva? Ja len začnem, lebo toto je asi tak otázka na vás. Ale za mňa je to jednoznačne patologické. V tom vzťahu je podľa môjho názoru nejaká závislosť. Možno mi dáte za pravdu, možno nie, ale proste z môjho pozorovania mojich rodičov to nebol vzťah, kde by som ja videl nejaké láska, majú sa k sebe, niečo takéto. Videl som tam skôr to, že vzájomne na sebe nejakým spôsobom závisia. A podľa mňa práve kvôli tomu sa nesprávajú ako keby normálne. Príde nám neuveriteľné, že ten Kevin odíde na ten rok. To je neskutočné pre ľudí. Ako mohol opustiť svoje deti, ako to mohol urobiť na základe nejakej šialenej myšlienky. Pretože tam bola podľa mňa patologická závislosť. Ja to odovzdám. Ja tak vám chcem vyjadriť taký veľký obdiv, ako o tom rozprávate, aj si myslím, že to, čo sa vyvinulo, že asi to bola taká vzájomná, možno dosť spletitá interakcia toho, že boli nejaké osobnosti a do toho sa nejako našli, nejako si ako v tých svojich možno teda patológiách, aj keď teda ja sa veľmi žalmivo o tom vyjadrujem radšej, ale si nejako tak zaklíkli a potom sa v tom spolu rozvíjali v takom zmysle, že nejakým spôsobom sa teda vytvárala tá závislosť, ale súhlasím s vami, že keď je jeden rodič takýto týrajúci alebo hrubo zanedbávajúci, že ten druhý, ktorý sa tak prizerá, že je naozaj ako nie je v tej prvej línii, keď sa ten človek potom preberá tým svojím životom, ale že je rovnako zodpovedný za to, čo sa dialo a že niekedy je to ešte vlastne aj bolestivejšie. A tu sme vlastne už v tej časti, keď sa Frankovci dostali do sekty. Najprv to vyzeralo, že to je taký program, ktorý má pomôcť utúžiť rodinu, volal sa, ja to poviem, tam to bolo s tým X-kom, ale v princípe to bolo Connections.
Zakladateľka bola Jody Hildebrantová, vlastne Ruby sa preto nadchla. Najprv to vyzeralo, že to je považovala za taký biznis plán, ale potom absolútne začala konzumovať aj so všetkým, čo tá Jody hlásala. A práve v rámci toho, čo teda Dano spomenul pre tých, ktorí ste to ešte nemali možnosť čítať, bol teda Kevin deložovaný z domova, že skrátka potrebujú, aby tam chvíľu nebol. Tá Jody sa k ním nasťahovala, absolútne celú tú rodinu ovládla. Vieme si povedať, čo možno predurčovalo manželov Frankovcov na vhodné obete takéhoto človeka alebo takéhoto kultu a sekty? Dá sa to vôbec nejako vytipovať? Áno, vieme, že nebol to zdravý vzťah, to manželstvo nebolo v poriadku, bola tam veľká ctižiadosť, ale vieme povedať, ktorí ľudia možno môžu byť náchylnejší na to, aby ich stiahol kult alebo sekta alebo nejaký, hoci aj samostatný charizmatický vedca? Tak ja začnem tak zo široka radšej, že môže sa to stať každému z nás. Že práve tí z nás, ktorí si myslia, že veď ja som rozumný a viem, kde sever a nie je si vedomý svojich nejakých krehkých častí, tak práve takíto ľudia sú potom viac náchylní. Čiže to, čo by som začala, je, že je veľmi dôležité, aby sme každý boli v kontakte aj so svojou krehkosťou, alebo keď sme v nejakej kríze, v nejakom náročnejšom životnom období, tak sme vždy také potenciálne väčšie obete takýchto osobností. A teraz, keď prejdeme k tej knihe, tak ja som tu Ruby vnímala, že ona bola taká že veľmi, veľmi osobnostne akcentovaná už predtým, ako stretla túto pani zo sekty, že ona už predtým fungovala v tom náboženskom spoločenstve veľmi nezdravo a veľmi už vtedy tie deti poškodzovala tou výchovou. Potom tam prišlo to influencerstvo, kde ona sa tam potrebovala prezentovať, že ona, ja budem sa ako veľmi držať toho, že by som ju nejako diagnostikovala, ale tam proste boli veľmi nezdravé vzorce, že ona zrovna bola taký človek, ktorý bol akože podľa mňa, že veľmi ľahká obeť. A ešte chcem k tomu povedať, ako ste vlastne spomenuli, že on bol vysokoškolský vzdelaný, že nedávno sa prevalila v Čechách kauza tzv. Kutnohorskej sekty, kde vlastne vyučený kuchár zmanipuloval v podstate skoro samých vysokoškolských vzdelaných ľudí a treba zmanipuloval lekárku, ktorú presvedčil, že keď ho usmrtí, tak jeho telo sa vyparí do vesmíru a ona to naozaj urobila. Teraz teda potom za to sedela vo väzení a bolo to veľká kauza v Čechách. Čiže vôbec to nesúvisí so vzdelaním ani s našou inteligenciou, ako sa niektorí domnievame, že nás to pred niečím chráni. Ja som v tých rozhovoroch, ktoré ste dávali, Dano, čítala, že vy ste aj hovorili takú svoju teóriu, že čo vlastne tieto kulty ponúkajú ľuďom. Mohli by sme si povedať, ako vy to vnímate, akí ľudia, alebo na čo tie kulty vlastne natiahnu týchto aj rozumných ľudí? Ja predtým len upozorním, že to sú moje názory a nemá to takú váhu, ako keď sa k tomu vyjadrí odborník, čo sa týka nejakého vecných fakt, ale akože má to osobné... Áno, je to moje osobné pozorovanie a to je, že konkrétne táto sekta, ten Modrý kríž, sa zameriaval, alebo vyslovene tí ľudia, ktorí tam boli ľudia, ktorí boli väčšinou nejakí, bol vo väzení, bol alkoholik, bol gambler, mal problémy s rodinou. Vždycky ako keby niečo, čo im chýbalo, alebo z môjho pohľadu je to hlavne to, že nejde tam o inteligenciu, môžu byť rôzne typy toho človeka. Podľa mňa tam ide o emocionálnu stránku. O to, do jakej miery, alebo jakým spôsobom tá sekta môže ako keby sa zachytiť o niečo, čo tým ľuďom po emocionálnej stránke chýba. A z toho, čo viem, a viem pomerne málo z detstva mojich rodičov, oni sa vyjadrovali minimálne ako o svojej minulosti a tak, ale viem, že môjho otca dali na čas do detského domova, že tam boli nejaké extrémne, ako keby také, mali zlý vzťah aj jedni, aj druhý so svojimi rodičmi a aj z jednej strany, aj z druhej strany sme sa niekoľko rokov vždy nebavili s jednou časťou rodiny alebo s druhou.
Čiže zo svojej skúsenosti, z môjho pozorovania viem, že tam určite boli neriešené neboli na terapii, neboli proste s tým niečo robiť. Boli tam neriešené veci, ktoré tá sekta potom mohla veľmi ľahko využiť. A myslím si, z toho, čo som videl, akí ľudia tam sú a z toho aj ako hovorili, že je to vlastne tak, že oni nejakým spôsobom prilákajú viacej takýchto ľudí. Čo je zaujímavé, tak tá sekta má názov, že Modrý kríž, čo oni vlastne zobrali tento názov kresťanskému hnutiu, ktoré fungovalo pred ešte vlastne storočie dozadu, čo bola skupina ako keby žien, ktorí sa venovali ľuďom, ktorí mali problém s alkoholizmom. Z môjho pochopenia oni ako keby ukradli ten názov, ako keby to bolo niečo len, že nemalo to nejakú priamu súvislú vetvu a tá logika za tým názvom je, že Červený kríž pomáha telu a Modrý kríž pomáha duši. Pravdepodobne je možné, že tam bolo nejaké spoločenstvo, kde tie ženy teda naozaj pomáhali tým alkoholikom nejakým spôsobom, to ja neviem. Ale toto moderné, alebo tento moderný Modrý kríž je vyslovene hnutie, ktoré izoluje, útočí na psychiku fyzicky, keďže tam je kvôli tomu, že v Biblii niekde prečítali, že je treba fyzicky trestať deti, tak to tiež vyhnali do extrémov a psychická taká tá izolácia, snaha to dieťa nejako oddeliť od tohto sveta. Už to slovo, že svet je niečo zlé, svet znamená Satan, všetko, čo je okolo nás je zlé a len tá sekta alebo my, malá skupina ľudí, sa môžeme proti tomu nejako spojiť s Bohom alebo nejako akože bližšie byť Bohu. Pričom moja mama, a teraz zase nechcem označovať niekoho nejakým psychologickým termínom len preto, ale mne príde strašne podobná ako tá Ruby v tejto knihe. Moja mama bola absolútne, že viem, že bola veľmi ako nešťastná z toho, že kvôli tomu, že jej otec vystúpil z komunistickej strany, tak ona nemohla ísť na vysokú školu. Ona verila, že je strašne múdra a nejakým spôsobom celý život, to som videl, že ju to proste trápilo a snažila sa extrémnym spôsobom až do takých najviac ako sa dá, najviac ako ktorá rodina to tam bude mať, sa snažila postupne odstrániť všetky vplyvy toho sveta, ako keby nás ochrániť od vonkajším svetom, urobiť z nás tie najdokonalejšie deti. Mne hovorila, že mali proroctvo, že ja budem kazateľ, lebo vlastne ako keby to bola tá predstava, že my budeme, môj brat chcel hrať na klavír, povedal mu, že bude hrať na gitaru, nenávidel tú gitaru a proste celý život je nešťastný, má rád takú elektronickú hudbu a chcel vtedy hrať na klavír a proste on nemohol, pretože moja mama mala predstavu, že tam bude sedieť v tej sekte a hrať na gitaru. Ona ako vedia, ako keby oni tomu hovoria proroctva, ale oni proste ako si predstavia, čo budeš. Ty budeš toto, ty budeš toto a do toho obrazu moja mama mala vetu, ktorú si pamätám, že hovorila môjmu bratovi, že ja z teba to zle vysekám, ja to z teba proste dostanem. Že ako mnoho tých vied, ktoré hovorí Ruby, je až fascinujúco rovnakých ako to, čo hovorila nám naša mama. Z toho, čo hovoríte, dalo by sa možno povedať, že si mysleli, že vás spočiatku, teda vaši rodičia, kým sa dostali pod vplyv toho Modrého kríža, že vás vlastne vychovávajú, že to je vlastne niečo dobré, čo robia, lebo na jednej strane tu hovoríme, že kazateľ a v podstate by vás mali za to nejako uctievať, na druhej strane ste boli aj teda Satan, doslova, a tak vás vlastne nálepkovala aj tá samotná, aj ten samotný kult, čo mi prípada také, že je to strašne veľký skok z toho, že bude mať to dokonalé dieťa toho kazateľa, splní sa mi aj nejaký môj sen a idem ho ochrániť pred tým zlým svetom a na druhej strane z neho idem vymlátiť dušu, lebo odrazu na ňu ukážem, že a ty si ten Satan. Takže ako toto je to... Toto je úplne presne, ak ste čítali knihu, fascinujúca časť, kedy vlastne na konci tá Judy Hildebrandová je zavretá v tom dome
a vlastne útočia na ňu démoni a že vlastne ona ako keby tým, ona je vlastne v tej posteli, v tej izbe tej Shari a ona tam bojuje s démonmi, že vyslovene na ňu útočia, lebo ona je tá prorokyňa sveta, nejakým spôsobom ona je vyvolená. Každý narcista je vyvolený, ale proste ona je v tomto kulte, ona sa snaží byť najsvet, ona to môže viesť, ona vie tie pravdy, stále opakuje to slovo pravda dokola. Úplne ako keď človek takto označuje to, čo hovorí za pravdu, že toto je pravda, čo ja hovorím. Seba má ako keby na nejakom inom piedestále, než že som súčasťou spoločnosti, taký istý ako okolo mňa ľudia v niečom lepšie, niečom horší. Nie, ja hovorím pravdu, ja som ten najlepší a zároveň na mňa najviac útočí diabol. Na mňa najviac útočí Satan a toto je presne to, čo sa vyháňa do týchto extrémov práve kvôli tomu, lebo tam vidíme, že niekde v hĺbke je niečo nevyriešené. Oni chcú byť strašne dobrí, dokonalí, perfektní, ale vedia, že tak úplne niekde vnútri, možno ani nie vedomé, možno ani nie, že vedome vedia, ale existuje taká informácia podľa mňa niekde v tom človeku, v tej duši, že ale nie si. Keď sa tam hovorí potom, keď sa tam napríklad hovorí o tých nejakých sexuálnych veciach medzi Ruby a Jodie, pre mňa je to úplne ako keby, že OK, chápem, že tá sekta, ktorá hlása nejakú úplne, že spoločnosť má byť perfektne heterosexuálna, takto má vyzerať tá rodina, je mi úplne pochopiteľné, že keď tí ľudia ako keby, alebo treba sa Jodie, alebo tak skrýva nejakú takúto vec veľmi niekde sebe hlboko, tak potom sa to snaží kompenzovať tam navonok a samozrejme teda demonstrovať pred celým okolím, že nie, ja som perfektná, ja som dokonalá, sme lepší než vy, snažíme sa viac. A toto je, čo aj často tí ľudia hovoria, my sa snažíme viac, my robíme viac, my tie deti chceme mať dokonalé, ako keby všetko dám na oltár tomu, aby sme boli perfektní. Je naozaj na začiatku takéhoto prístupu nejaká snaha, že ja teda vychovám toho lepšieho človeka pre tento svet, človeka, ktorý zmení ten svet, ja ho vychovávam aj na úkor teda toho, že aj v tejto knihe vnímali by ste tak tú Ruby, že vlastne sa snažila a brala to možno ešte svrdlo, že ona chce robiť niečo pre tie deti? Myslím si, že z tohto nemôže zísť nič dobré, že sama ste povedali, že ona má taký pocit, ale že v skutočnosti to vôbec nebolo pre tie deti. Že to bolo iba pre ňu, že to bol taký hrubý sebaklám a niečo také deštruktívne, už akoby samotný ten predpoklad, že tie deti majú byť dopredu nejaké, aké ja si ich vysnívam, aké ja ich potrebujem mať, kde ja ich potrebujem mať, že to, ako z toho si neviem predstaviť, že niečo dobré vyjde. A ako čo myslíte pod pojmom výchova, ale toto je iba poškodzovanie a týranie. Áno, ja myslím, že oni to také zvrdlo považujú za výchovu. To, čo pre mňa je úplne šialené, už ste tu spomenuli aj prípady, napríklad u našich českých susedov, zase sme mali veľmi dávno jeden prípad, keď zachytila náhodou pár, ktorý nastavoval tú detskú, napadá mi Chúvička, lebo tak to volajú oni, pestúnku, čo máte ten monitor baby, tak zachytil nejaký vysielaný obraz, ako týrala matka brutálnym spôsobom deti a tiež to bolo až keď sa dostala pod vplyv sekty. To, čo pre mňa je absolútne desivé, aj ako pre matku, je, že rodičia často nemusia byť týraní úplne od začiatku, býva to tak a že nie sú zase také, že niekto pred facku ďaleko, ako sa hovorí, ale nie je tam taká tá miera toho ubližovania, ale pod vplyvom tej sekty sa dokážu absolútne vygumovať, dokážu to, lebo pre mňa je to stále vaše dieťa, nosili ste ho teda v tele, porodili ste ho, všetko to sa absolútne stráca a sú schopní na tom dieťati páchať, alebo nechať iných ľudí na ňom páchať úplne príšerné veci. Vedeli by sme si možno priblížiť, ako je toto možné, že viete úplne odpojiť túto časť vzťahu k tomu človeku druhému a
a nechať, lebo v prípade tejto to bolo, že naozaj tá Jodie, teda tá Ruby nechala už tú Jodie potom tie deti trestať absolútne neúmerným spôsobom. Koho to zaujme, napríklad na YouTube sa dajú vidieť dokumenty, čo všetko tam našli v tom dome, ako tam boli proste nástroje na týranie tých detí, čo tie deti zažívali. Ako je toto možné? Ako sa toto, a ten otec tam tiež vôbec nefunguje, že vidí, že tam vymlacujú dušu alebo vie z toho jeho dieťaťa a že tam absolútne tento aspekt nefunguje, že by sme ochránili to. Tam už vtedy nebol, keď sa to najhoršie dialo, ale ja teda som veľmi vďačná tej autorke, že ona nešla až do takých detailov a ja som ich teda nevyhľadávala. Aj tak už by som bola veľmi smutná, keď som to čítala. Ale chcem k tomu povedať, že to máte tak ako v jednom balíku, keď ste v tej sekte, že vás odpoja od základných hodnôt, od pomaly od seba záchovy, však vieme aj v tej kutnohorskej sekte dva ľudia prišli o život ešte predtým Guru. Čiže je to taký balík v tom, že oni rozleptávajú celú vašu osobnosť a vašu rodinu a že častokrát tá sekta je vlastne, jej podstata je práve tá moc, tá mocenská. A nad kým máme najväčšiu moc? Nad deťmi máme najväčšiu moc. Čiže tam sa tá moc najlepšie realizuje, pretože tie deti kladú najmenší odpor, pre tie deti je realita to, čo vlastne im prinášajú ponúkajú tí rodičia alebo tie prvé vzťahové bytosti. Čiže bohužiaľ častokrát práve tie deti sú takými najsrdcervúcejšími ako obeťmi týchto siekt. Aj teraz nedávno bola pauza takej zase dánskej sekty, kde oni sa presťahovali do Čiech a tam vlastne, lebo v Čechách ešte nie je taký zákon, že je zakázané fyzicky trestať deti a vlastne tam sa nejako po nich pátralo. Takisto to bolo o tom, že sa teda tie deti týrali a byli, že častokrát ako to tam je to akoby také najväčšie pole, kde sa tá deštruktívna moc môže realizovať a že tí rodičia sú nahľadávaní deň po dni, že to nie je zo dňa na deň, že sa takéto niečo stane. Hoci si myslím, že konkrétne táto jej mama, tejto hlavnej hrdinky, mala v sebe tú krutosť, si myslím, že už predtým a takú tú bezcitnosť a absolútne žiadnu empatiu a tie sklony k týraniu už v sebe mala, ale myslím si, že to môže stať aj človeku, ktorý to takto originálne má v sebe. Ktorí to majú, môže vlastne ešte viacej odpestiť asi toto. Ako to vnímate na celé toto? A napríklad, ak môžem takú osobnú otázku, vnímali ste vy potom, ak teda máte, vy ste boli ešte pomerne malý chlapík, keď sa to stalo, že vlastne postupne sa tá miera možno nejakých trestov, krutosti alebo bezcitnosti ešte viacej zhoršovala pod vplyvom tej sekty? Presne tak. Ono, neviem, akým spôsobom to prisúdiť k tej sekte, ale podľa mňa práve táto kniha pre mňa je fantastická v tom, že sa zameriava Shari na svoje prežívanie. A není to taký bulvár, že pozrite, kam až to zašlo a toto sa im dialo, lebo to je na nič, to je hieritmus. Ale to, že ona opisuje ten svoj psychický nejaké pochody a myšlienky, čo cítila, čo robila, tam je vlastne časť tej knihy, kedy ona snaží sa mať nejakého frajera, nejde tak nejak extrémne a potom sa to ako keby otočí v určitom momente, tá Jodie ju zmanipuluje psychologicky tým, že nájde jej slabé miesto, čo je to, že ona chce byť chválená, chce byť proste dobrá, Jodie Hildebrantová to využíva veľmi efektívne, veľmi s takou istotou predátora, až sa vlastne zameria na tú slabú stránku, ale v konečnom dôsledku to nefunguje, že tá Shari vlastne odíde. Čo pre nás proste vznikne ten neuveriteľne vzácny dokument toho, že ona je veľmi inteligentná a dokáže to, a emocionálne veľmi inteligentná, dokáže popísať, čo cítila a prečo. Že my vlastne vidíme, ako ona príde k tomu extrémnemu správaniu. Zrazu som videla, že moje kamarátky sa so mňou nebavia, že strácam priateľov, pretože som extrémne v tom, ale nevadilo mi to. Išla som ešte do toho viac, ešte viac, pretože ten človek presne má túto psychologickú
potrebu, to nutkanie byť lepší, splniť tie očakávania, prekonať tie očakávania ako do extrému, až vtedy je to dobre. Keď je to normálne, to není nič. Keď je to prekvapivo, viac než všetci ostatní, vtedy je to dobré. A tá Shari to opisuje v sebe, samozrejme teda, ale ja si myslím, že rovnaký postup vidíme aj na Ruby a na tom, ako ona vlastne najprv chce byť najlepšia influencerka. Ja vám ukážem, všetkým ľuďom vám ukážem, ako vyzerá šťastná rodina. Som najlepšia, ukážem to celému svetu, ako som najlepšia matka. Potom vám ukážem, že ja som vlastne najsvetejšia zo všetkých svetých. Ja viem pravdu. Ja som najlepšia. Zase je tam tento element toho prekonať, úplne prekonať, byť lepší, byť na tom extrémnom konci. A ja osobne teda toto isté vidím aj v tej našej rodine. Že moja mama vlastne chcela, niektoré deti v sekte mali televízor, niektoré deti boli byté viac, niektoré menej, niektoré a tak ďalej, ale presne na ne sa tak pozeralo, o nich sa hovorilo, tento, on má dovolenú hudbu, áno, presne takto, a to bolo non-stop to bolo dávané na oči. Tí, ktorí sa vzdali všetkého, nepočúvali nič a tak ďalej, tí boli najlepší. Tí, ktorí nejakým spôsobom, tam ich ešte drží svet, lebo mali radi niečo normálne, niečo ako ich bavilo v živote iné, než plne sa odovzdať tej sekte, čo je ideálne. Zaujímavé, áno, vy ste povedali, že ona sa chytila toho jej slabého miesta. Ona tá Shari tam neopisuje veľmi detailne, akým spôsobom to vtiahlo ju, pretože ona najprv bola veľmi skeptická voči tej Jodie a aj za to teda bola potrestaná, že vyslovila nejakú kritiku. A potom odrazu, keď tá Jodie začala akože pracovať s ňou, tak tá Shari sa úplne prepla a začala byť ona absolútne fanatická obhajkyňa toho celého učenia. Ale ona mala presne tú slabinu, o ktorej hovoríte, ale to, čo mňa zaujalo, my tam vidíme aj prípad groomingu, kde bola práve živená kde bolo práve to, že ja som tu pre teba, áno, a si v niečom výnimočná, ako si vyspela, ale tá Jodie to robila úplne naopak. Ona stále ju nútila ísť do toho sebaspýtovania, do toho, aby samú seba kritizovala, čo robila zle a tak ďalej. Vieme si povedať, ako tam fungoval tento psychický mechanizmus, že ona vlastne jej povedala, že áno, ale aj teraz si myslíš, že si niečo viac, keď toto takto si priznala. Nie, priznaj si, že zase robíš chybu v tom, že ty si myslíš, že si niečo viac za to, že si schopná priznať si nejaké svoje nedostatky. Skrátka to bolo, ja by som povedala, že normálne človek by mal od toho utekať, keď vám niekto dáva stále ten pocit, ako ste úplne na nič. Aj keď sa mi spovedáte, že ste na nič, tak vám povie asi ešte viacej na nič. Ale tuto to fungovalo presne naopak. Povedzme si o tomto mechanizmu. Vy môžete od toho utekať, keď máte tam. A povedzme si, že možno teda boli by ste taká šťastná, že by ste si povedali, že tak však ja mám túto svoj život, som toto dokázala v živote, alebo toto je pre mňa dôležité, takto mám hodnoty, takýchto mám ľudí okolo seba a nie som tu odkázaná na to, aby sa niekto takto mi správal. Ale tak sa ona volala? Shari, pardon, ja mám strašne zlú pamäť na mena. Shari nemala kam utekať, ona nemala moc na výber. A pre ňu tá Jodie vlastne bola jediná cesta k tej mame, alebo k tomu uznaniu, po ktorom ona strašne túžila. Že to bolo tam tak pekne napísané, že ona, keď sa odhodlala od tej rodiny odísť, tak vlastne ona na chvíľku prišla úplne o všetko. Ona vlastne riskovala, ja teda veľmi obdivujem naozaj aj vás, že myslím si, že to musí byť hrozne ťažké od niečoho takéhoto sa odpútať, keď s tým začínate ako dieťa, že aj dospelí ľudia majú čo robiť. Takisto popisujú tí prívrženci tej putnohorskej sekty, ako sa z toho dostávali ešte rok, nevedeli sa vynoriť. A nie to, keď ste dieťa, že ona nemala žiadnu inú mincu, iba túto. A keď sa jej ponúkla, hoci mala aj takýto obraz a práve ja si myslím, že ona tie receptory akoby na lásku išli práve cez tú kritiku a cez to týranie a cez tú krutosť. A že niekde ona na toto proste počula, že toto bol ten jazyk lásky v úvodzovkách, lebo to nemá s láskou nič spoločné, ale aspoň toho záujmu, ktoré to dieťa, aj ten tínedžer
zúfalo potrebuje, tak ona to zrazu ako dostala nejakú možnosť, ako k tomu prísť, ako jej niekto môže venovať pozornosť a sem tam utrúsiť aspoň nejaký ten, že vidíš, tak došla si k rozumu, alebo vidíš, tak ako konečne s tebou reč a vlastne bolo to niečo, čoho sa ona mohla chytiť. Ona nemala tam utiec. Vy znesiete 10 urážok na to, aby na 11. krát vám niekto povedal, že no vidíš, už je to trochu lepšie, už si sa niečo naučil z tých 10 situácií. Práve to neustále hodnotenie je tá metóda toho cukru a biču, to vlastne bolo pekne popísané v tej kútnohorskej sekte, že to vlastne fungovalo, že neviete kedy, za čo príde rána, z ktorej strany, ale už vlastne bez toho neviete, kto ste, bez toho, že neustále dostávate buď ten cukor, alebo tie rany, v tomto prípade hlavne tie rany, a že vlastne to tvorí vašu identitu a o to ťažšie je potom sa z toho vymaniť, takže naozaj klobúk dole. Ja sa tiež musím pridať, Eva, som vám to aj pred rozhovorom hovorila, naozaj vyžaduje si to podľa mňa obrovskú silu, ale vôbec obrovskú silu to, čo vy ste hovorili, že vy ste len čakali na tých, kým budete mať 18 rokov, vy ste si celý čas uvedomovali, alebo teda dosť rýchlo ste si začali uvedomovať, že v tomto žiť nechcete. Čo bolo pre mňa prekvapujúce je, že tam, kým možno tí ľudí, ktorí vstúpili, tí rodičia do tej sekty, si presne namotala tá sekta na niečo, na nejaké pocity, tak v tej vašej malej generácii, nielen k vám, ale aj k ostatným deťom, ako som pochopila, to správanie bolo príšerné. Ale napriek tomu vy ste spomenuli v jednom rozhovore, že odišli ste vy a odišli aj niektorí ďalší ľudia, ale pochopila som tak, že nie všetci. Niektorí zostali. Ja viem, že to je také všeobecná naivná otázka, ale v čom si myslíte vy obaja, že dokáže sa objaviť taká tá sila, alebo ten človek mladý, ktorý to vieš nechať za sebou, toto a odísť z toho, kde sa to berie, v čom sa objaví možno tá prvá. Vy ste to tak o sebe povedali, že ste boli rebel. Vy ste to pripisovali tomu svojmu rebelstvu? No, ja to poviem tak, pre mňa je také zvláštne, keď akože to spomínate, že nejakým spôsobom síla. Pre mňa je to ako fungujem. Nebol by som teraz stand-up komik, kde ten spôsob ako vyhľadávať až nejaký konflikt, nejaké vlastne nejaké rebelstvo. To je vyslovene asi zamestnanie, ktoré sa najbližšie dá nazvať nejakým rebelstvom, lebo tam vypichujeme nejaké veci o spoločnosti, komentujeme spoločnosť, čo sa nám sociálne nejaké veci, častokrát môžeme byť kontroverzní, pretože v rámci toho, že máme právo teda sa vyjadrovať slobodne a máme slobodu slova, tak rebelujeme, programovo rebelujeme. A ja som to prakticky vždy robil a vždy aj v tej sekte to bolo, nikdy to nebolo odmenené, ja som nemal to, mňa to bavilo vlastne byť v tej opozícii a byť takom, že nebudú všetci na mojej strane a ja to ani nechcem nejako povedať, že to je dobré alebo správne alebo nesprávne, je to spôsob, akým ja fungujem. Ja budem ostro a budem sa snažiť nájsť ten spôsob, napríklad aj v tom humore, nájsť ten spôsob, ako to povedať tak, že to bude cítiť, že to zapôsobí, že tam minimálne tí ľudia budú musieť s tým nejakým spôsobom zaoberať, čo je moja myšlienka. A podľa mňa môže to mať milión dôvodov, ale ja to nechcem až tak analyzovať. Pretože je to súčasť mojej osobnosti, ktorú berem ako svoju osobnosť. Neberem to ako niečo, čo bolo vykresané, lebo ako moji súrodenci sú úplne iní v týchto veciach. Ja som takýto a či je to sila, alebo je to... tak ako Shari bola osoba, ktorá ona bola dieťa, ktorému nebolo príjemné. A ani v dospelosti, ja som teraz pozrel aj nejaké sociálnej siete, to není tak, že ona by veľmi sa chcela prezentovať, ona skôr prezentuje ten príbeh a ten problém, rieši, pre ňu je veľmi, podľa mňa ona je taký veľmi ako emocionálne inteligentný človek, ktorá teraz vlastne rieši tieto prípady, tie sekty, alebo zaoberá sa tým, aké budú tie zákony, aby sa tieto veci riešili tak, jak sa majú aj z hľadiska toho práva, ale nerieši nejak seba propagáciu alebo niečo také.
tá kniha ju neukazuje len, že pozrite sa, aká som skvelá. Tá kniha veľmi skvele vypovedá. Je to skvelý dokument o tom, čo som zažívala a napríklad, ako ste spomenuli, aj ten prípad toho groomingu, to je tak, to tam kľudne nemuselo byť tej knihe, lebo to nesúvisí priamo s tým prípadom až tak do takej miery, ale keď to spomenie týmto spôsobom, tak vidíme, ako vlastne tá psychológia funguje, že zase je to pokračovanie, zase si ten človek hľadá nejaký ten vzťah, kde to funguje ako to, čo pozná, zase hľadá zase to isté, čo hľadal v tej rodine ten človek. Čiže ja si myslím, že nejakým spôsobom máme túto osobnosť. A moja osobnosť je teda, ako ste to povedali, je rebelská, je mnohokrát možno aj pre niekoho príliš, je to nepríjemné, je to možno niekedy za čiarou, ale ja to pripisujem tomu, že vďaka tomu som tu dneska a nie niekde v nejakom proste úplne šialenom dušu trhajúcom, dušu ničiacom, rozkladajúcom, pretože to je emocionálny rozklad osobnosti. Tam ten človek stratí kontakt s reálnym svetom, stratí ako keby, veci prestanú mať význam. Preto, keď vidíme ten extrém na konci tej knihy, že ona už týra tie deti, už tam naozaj prebiehajú, už proste tie zranenia, už to je tak začiarov teda, že zakročí polícia, našťastie teda to dieťa tam utečie, ale pre mňa je na tom najviac fascinujúce to, že ono to vlastne ako keby zmení vnímanie sveta. Už tie reálne veci nemajú takú váhu. Už to, že moje dieťa tu trpí, už to, že oni pláču, už to nemá na mňa váhu, pretože môj svet je zrazu iný. Môj svet zrazu má nebo, peklo, démoni, zlo, dobro a takéto maličkosti, ako že dieťa zrovna nejedlo strašne dlho, alebo čo, už nemajú v tomto gigantickom, obludnom vlastne svete, ktorý je vyrobený tou manipuláciou a tým, že oni, tí ľudia sa naozaj presvedčia, že takto to je. A preto aj moji rodičia videli proste, že sme nešťastní. Ja som mal, keďže hovorím aj teraz, ja som mal vtedy v detstve ruky úplne akože dodrazené červené, lebo som mal vtedy, že som si umýval ruky z obsesívno-kompulzívnej poruchy a oni to videli. Dokonca proste akože v tom museli vedieť, že to je nejaká psychická porucha, ale pre nich nebolo dôležité nielen, že to nejako reálne riešiť, že to nebolo nejakých pre nich priorita, ale pre nich nebolo ani dôležité spýtať sa, prečo toto dieťa tak má. A prečo môj brat je takýto. A prečo moja sestra takisto mala, nechcem konkrétne zachádzať, ale takisto proste to malo proste tieto psychologické efekty. Prečo to je tak? A keď sa o to nezaujímam, tak v čom spočíva môj svet, keď som rodič, keď nie v tomto? Máš pocit, že nemám čo dodať? Ďakujem veľmi pekne aj za vašu úprimnosť, aj za to, ako ste to opísali. Tiež si myslím, že sa vlastne k tomu ani viacej netreba pýtať. Ja by som ešte, lebo by som veľmi rada dala priestor aj vám, aby ste sa mohli opýtať na to, na čo ste zvedaví. Takže to, čo mne ešte zaujalo, tie následky, vy ste spomenuli hneď v úvode, tie následky si myslím, aj keď Shari ich tam nejako priamo nerozvíja, určite sú navždy. Mňa zaujalo, že vy ste povedali v jednom rozhovore, chýbali mi akékoľvek morálne zásady a že ste sa museli vlastne všetky tieto veci učiť odznova. A tá Shari tiež vlastne zažívala to, že čierne bolo biele, že skrátka aj s tou Jody mala, alebo aj s tou mamou mala situácie, keď niečo sa stalo a o 3 dní tá mama tvrdila aj absolútne presvedčená, že sa vôbec nestalo a že čo si vymýšľa. Jednoducho naozaj zažívala prekrúcanie, manipuláciu, klamstvo, bolo to úplne normálny nejaký životný štýl, ktorému sa ona učila. Je toto tiež, alebo aké ťažké je vybudovať si potom toto v dospelosti, to, čo v detstve máme dostávať, nazvem to povedzme aj nejaký morálny kompas a podobne, je ťažké pre tých ľudí, aj keď sa dostanú z toho toxického prostredia, je sa toto vlastne učiť ako dospelí ľudia. A teraz možno slovo na začiatok vám. Ťažké. Tak by som povedala zo začiatku, že ťažké.
Ale opäť sa to vždy láme cez tú osobnosť a cez to, že, keď to poviem tak trochu sprosto, že ako to schytal ten človek a cez čo to išlo, cez čo sa z toho dokázal vymaniť a dostať, ale častokrát naozaj sú tí ľudia, teraz nebudem hovoriť len o tých akoby sektách, ale o tom, keď tá rodina je takýmto spôsobom nejako naladená voči tým deťom, takýmto spôsobom, takýmto zneužívajúcim, aj keď to nemusí byť v tom fyzickom zmysle, že častokrát je to o tom, že tí ľudia si niekde úplne od začiatku budujú kontakt s realitou, učia sa fungovať vo vzťahu, lebo častokrát si práve osvoja tie manipulatívne techniky a ako my to voláme, že sa tak zidentifikujú napríklad s tým agresorom v tej rodine, lebo je to nejaký spôsob, aký v danej chvíli môže byť dobrý v tom zmysle, že aj oni cítia tú silu a následne potom aj oni sa tak správajú a prípada im to v poriadku. Niektorí, samozrejme, ktorí si zvolia, ako keby, ani nie, že zvolia, ale ktorí odstúpia túto cestu. A potom je to o tom, že úplne od začiatku sa učia fungovať a je to samozrejme iné, keď v 40 rokoch sa učíte, že toto sa ale nerobí a keď sa raz niečo dohodne, tak sa to... Ale niekedy je to naozaj o tom, že sa to tí klienti učia úplne od začiatku. No, ja to môžem len potvrdiť, lebo v mojom prípade to bolo skorej, teda nebolo to veci, ktoré som sa mal naučiť ako dieťa, som sa povedzme učil akože potom v deni z tej sekty. A tam poviem také základné veci, pretože ja som neprijal ten svetonázor tej sekty s tým Bohom, ktorý ma nejaké príkazuje, nejaké konkrétne veci robiť, nerobiť a je to veľmi striktné. Pravidlá sú absolútne striktné a odplata za hriech je smrť, ako sme dokola doma počuli. Odplata za hriech je smrť, to znamená, že to je všetko, na čom záleží. Všetko ostatné nie je dôležité. Po videní z tej sekty zrazu toto neexistuje. To je ako keby vás pustili z toho najhoršieho väzenia, v akom ste kedy boli. To je ako keby proste betónové steny okolo vás sa zrazu rozpustili. To znamená, že čo urobím? No tak idem utekať, idem skúsiť, kam všade sa dá ísť, idem všade, idem vyskúšať všetko, idem urobiť všetko. A to je presne ten feeling, ktorý som mal, keď som stále odišiel. A potom človek začne mať myšlienky, že OK, ale možno niečo, možno som smutný, keď vidím, že druhý človek je z niečoho smutný, tak by som asi mal robiť také veci, aby nebol druhý človek smutný, lebo mi to vadí. Možno by som sa mohol pozrieť aj na neho, že ako sa cíti, lebo však on je taký istý človek ako ja. Možno si viem s niekým nebyť len v súboji a bojovať, ale viem aj nájsť niekoho, že sa teda overím s nejakou negatívnou, alebo nie úplne pozitívnou vecou o sebe, čo proste je základ, ako si nájsť nejaké priateľstvo. Ale tieto veci všetky sú novinka vo veku, keď podľa mňa už by to človek 10 rokov alebo 15 rokov mal ako nadstavovať a ďalej sa rozvíjať, ďalej povedzme hlbšie hľadať, akým spôsobom fungujem, aké mám ja hodnoty, objavovať sa, objavovať svet, objavovať, akí sú ľudia, objavovať iného človeka a mať partnerov alebo blízkeho partnera, čokoľvek akože takéto. Potom, keď vás ako keby naozaj dám do väzenia a odizolujem, tak je učenie na novo, absolútne. A je to podľa mňa, to odučenie sa zdá, že to prebehlo rýchlo, je to ako keby zlom odišiel a už to je inak. Ja som strávil veľa hodín na terapiách, kde sme objavili veci vďaka tomu, že proste som sa vracal do tých spomienok a uvedomil som si, do akej miery ma ovplyvňujú dodnes. Do akej miery buď ako odpovedám negatívne, že treba, keď mi rodičia povedia, že niečo je zlé, ja teraz robím často extrémne to, ako keby extrémne naprotiveň. A potom vlastne s tým terapeutom sme riešili to, že a tým pádom ma tí rodičia stále ovládajú. Že to, či je to tak, ako oni chcú alebo nechcú, stále nerobím to, čo ja chcem.
Stále tam je ako keby tá hrádza medzi tým, čo ja chcem naozaj urobiť, čo Dano Čistý chce. A toto pre mňa je ten najväčší zlom, že keď som začal rozmýšľať, a naozaj to bolo dlhé roky, keď som sa na toto dokázal pozrieť a povedať, toto robím preto, lebo mám v sebe nejakú proste túžbu, nejaké niečo proste prehnané, alebo až také, až zbytočne, ako keby sa snažím niečo si vykompenzovať a tak ďalej. Ale v konečnom dôsledku sa viem v každom momente spýtať, ale čo ja naozaj chcem, čo je to, čo naozaj je pre mňa. A není to len odpoveď na celý svet, ale rebelstvo a všetko toto. Ja keď som vás teraz oboch počúvala, tak si hovorím, že ono vôbec sa odhodlať a ísť na terapiu, keď máte nejaké tie zranenia, šrámy, ktoré mnohí máme z detstva, je veľmi ťažké pre mnohých ľudí, pretože tam presne idete do hĺbky, idete do tých bolestí, idete do tých zranení, ktoré často boli v rodine, od rodičov, a to je niečo také posvetné, na čo my nechceme siahať na tých rodičov, že mohli niečo robiť zle. Ale myslím si, že v tomto prípade, aj vo vašom prípade, Dano, aj v prípade tej Šary, to musí byť ešte 150 000 krát bolestnejšie, pretože sú tam ešte tie nánosy ďalšie, ktoré boli naozaj spojené aj s mnohými fyzickými, psychickými vecami, ktoré vlastne sa udiali, keď ste boli deti. Takže ešte raz naozaj, že klobúk dole. A bola by som veľmi rada, keby Šarin príbeh a možno aj to, čo tu teraz porozprával Dano Čistý, slúžilo na to, že ak cíti ktokoľvek, kto toto počúva, alebo sa k tomu dostane, že má nejaké tie bolesti v sebe, tak naozaj zvládli to ľudia, pre ktorých tá terapia musela byť akože 150 krát ťažšou cestou a oplatí sa na ňu, lebo na konci je niečo naozaj, verme, že teda pozitívne a že ten život sa teda skvalitní, tak by som to povedala, ale aby som to teda ja nefilozofovala, som mala potrebu ešte toto povedať, lebo to vo mne vyvolávalo veľmi silné emócie, čo ste obidvaja hovorili. Verím tomu, že možno by ste sa chceli aj vy niečo opýtať, pretože tu máme naozaj dvoch vynikajúcich hostí. Takže pokiaľ by ste mali otázku, zdvihnite ruku, ak vám prídem, dám vám mikrofón a môžete položiť svoju otázku. Väčšinou vždy hovorím, že teda je ťažké ten prvý dobrovoľník, ktorý sa nájde a odhodlá sa, tak keď tu je niekto taký odvážnejší, potom sa to už väčšinou tak rozbehne. To by sa chcel niečo opýtať niektorého z našich hostí, alebo oboch, alebo niečo ku knižke prípadne. Nikto? Nič? Zatiaľ? Dobre. Ja teda ešte by som sa vrátila... Výborne, ďakujeme veľmi pekne. Dobrý večer, ja by som sa chcela spýtať, či sa dá povedať niečo viac o tom odchode, ak to nie je veľmi citlivé. Napríklad, či tam boli financie, priatelia, že keď tá Šary vlastne nikoho nemala, tak či to bolo možno niečo ľahšie, alebo ako to prebiehalo? Ďakujem. Ten odchod, ja som mal taký, že akože mňa to stalo strašne veľa, pretože tým, že vidím na príklade mojej sestry, aký má život, je to proste, je cítiť, ako veľmi akože tým, že som odišiel a že som sa voči tomu postavil, na rozdiel trebárs od, akože je cítiť, že im to strašne vadilo, tým pádom viem, že za prvé nikdy nebudem mať rodičov, to je akože ten prvý efekt. To, že som vlastne prišiel o to mať reálne rodičov. To je to, čo vlastne ma to stálo. A v tom momente ja neviem ani riešiť, ako by som sa mal inak, financie alebo tieto veci, akože ono je to tak alebo onak, ale tá vec pre mňa nejakým spôsobom není prioritná. Bolo to samozrejme náročné, čo sa týka toho fungovať nejakým spôsobom samostatne, ale nebolo to náročné v tom, že by to bolo rozhodnutie, kde by som ja riešil ako keby nejaké tie detaily, pretože som riešil tú
tú hlavnú vec, ale vždycky ako keby pre mňa je tá hlavná vec, že ten moment toho odídenia stade a prestania toho veriť tomu učeniu a dávať rodičom za pravdu, lebo akože keď som bol dieťa, tak samozrejme, že musím povedať tým rodičom, že áno, alebo pomodliť sa, keď mi prikážu, alebo akože potvrdzovať tú ich pravdu, ale keď som sa vyslovene, že postavil tomu a vlastne akože postupne, a teraz už je to niekoľko rokov, prišiel od tých rodičov, tak ja si viem predstaviť, že pre mnoho ľudí to stále môže byť nejakým spôsobom nemožné až. A pre tú Shari takisto, veď ona koľko hovorí, tam ona vlastne aj veľmi hovorí o tom, aký rozdiel má v tých pocitoch oproti svojej matke, že ona ju, ak sme už spomenuli, nejakým spôsobom psychologizuje alebo chápe, že čo sa dialo, aj keď teda s tým, čo urobila tým súrodencom, považuje za správne, že je v tom väzení a že tam bude, možno tam mám taký pocit, že ona by bola radšej, keby tam bola akože nejaký riadny čas v tom väzení, lebo tam je tá možnosť tým, že ten rozsudok je od 4 až, myslím, že do 34 až 30. Tak ako keby ona súhlasí s tým trestom pre tú matku, ale zároveň má tam nejaký pocit pozitívny alebo nejakým spôsobom chce, aby jej bolo lepšie alebo aby sa napravila alebo niečo takéto. Kdežto k tej Jody, ktorá vlastne teda nie je časť rodiny, ale je to taká tá sektárka, to nemá. Často sa ma ľudia na to pýtajú, že či ja cítim voči rodičom nenávisť nejakú, alebo že či im to neviem odpustiť, alebo či im to nechcem odpustiť, alebo niečo také. Pre mňa tá najväčšia túžba je mať normálnych rodičov a to je to, čo som aj povedal na terapii viackrát, že ja by som chcel iba, aby ste boli normálni. Ale to ja nemôžem urobiť, pretože ja takisto ako oni nemohli zmeniť mňa, ja nemôžem zmeniť ich a keď sa budem o to snažiť alebo budem v to dúfať, tak takisto na tom budem robiť niečo, čo nedokážem ovládnuť. Nedokážem ovládnuť druhého človeka, nedokážem spraviť, aby sa správali ako ja chcem. To znamená, že hej, prišiel som o nich a to je pre mňa to, čo pre mňa v tom odchode a v tom celom bolo najťažšie, pretože to bola jediná možnosť. Nebolo možné, že ja by som súčasne fungoval so svojimi rodičmi a fungoval na tomto svete ako člen spoločnosti a tak ďalej. Ja sa vám opäť musím poďakovať, lebo toto je presne oblasť, do ktorej som nevedela, čo si môžem dovoliť ísť, pretože my všetci, nech tí rodičia sú akokoľvek, tak tie pocity voči tým rodičom isté máme a práve to som sa aj chcela o to opýtať, že musí to byť podľa mňa veľmi opäť bolestné alebo zraňujúce pre tie deti, ktoré v tomto procese, keď chcú odtiaľ odísť, sa musia odpútať od tých rodičov. Nie je ten rodič akýkoľvek, veď poznáme príbehy detí, ktoré sú v detskom domove a tá matka tam príde raz za rok si odškrtne, aby jej tie deti definitívne nezobrali, tak tam príde na 5 minút napríklad na Vianoce na návštevu. To dieťa celý ďalší rok z toho žije, napriek tomu, že tá matka o ňom vôbec nejaví záujem. To hovoria ľudia, ktorí tam pracujú, že je to strašne srdcetrhajúce toto vidieť a vnímať. Takže toto asi musí byť tiež veľmi podstatná nejaká časť toho, vedieť si sa odstrihnúť alebo nejak tak na silu vytrhnúť možno zo seba tých rodičov. Je to vôbec možné? Je, vidíme, že je, ale je to naozaj veľmi ťažké, je to obrovská strata. Obrovská strata, ktorá nejde bez toho, že si ju jednak človek aj asi odsmúti, prežije, prejde si ňou a zároveň aj ostane jeho súčasťou navždy v nejakom zmysle, v nejakej, už možno nie úplne rozžavenej rany, ale nejakej, ktorá sa ozve kde tu. Ale je to určite hrozne ťažký a bolestivý proces, že niekedy to naozaj nejde inak ako prísť o tú rodinu, čo môže byť v danej chvíli jediné, čo ten človek má. Je ešte niekto, kto by sa chcel niečo opýtať? Dobre, možno ešte niekto sa ohlási. Ja by som možno pomaly to smerovala asi aj k záveru vzhľadom na čas, ale ešte jedna vec. Čo ma zaujímalo, musí človek, ktorý vás dostane do sekty, byť vždy
nejakým spôsobom charizmatická osobnosť. A napríklad Shari opisuje tu Jodie, že nechápala, prečo ona ťahá za sebou nejakých ľudí, pretože pre ňu to bola, doslova hovorila nejaká, že škaredá žena, ktorá ešte ani nebola nejako extra sympatická v tom vystupovaní. Alebo je to vlastne komplex niečoho, nejakých úplne iných vecí, ktoré môžu vytvoriť to prostredie, ktoré naláka ľudí. Lebo my si to predstavujeme možno tak, že áno, tak je tam nejaký charizmatický líder, ktorý vás dokáže presvedčiť, ako napríklad aj bol ten vodca tej kúpnohorskej sekty, ktorú ste spomínali viackrát. Často to máme napríklad aj spojené s tým, že tam idú iba ľudia, ktorí už sú fanaticky veriaci, pretože často tie sekty máme spojené s tým, že vlastne stávajú na viere a presne na prekrúcanie, ako by ste aj povedali, Biblie a podobne. Poďme možno ešte povedať si niečo k týmto, či sú to mýty, alebo či naozaj to má nejaký reálny základ, že to takto môže byť. Tak tá charizma sa môže odvieť od rôznych vecí. Nemusí to byť vždy nevyhnutne fyzická krása. A tie výskumy hovoria, že častokrát tí vodcovia sekty, opäť ťažko ich úplne ako vieme zaškatulkovať, ale čo ich naozaj spája všetkých je, že častokrát sú to veľmi silno narcistické osobnosti. Že majú ten pocit výnimočnosti, ale čo sa napríklad ukázalo práve v prípade tej kúpnohorskej sekty, že tam ten proces bol taký vzájomný, že tam tí stúpenci si toho svojho Richarda, oni si ho tak trochu vytvorili, že oni mu dávali také, že trebárs, on bol, teda, tam to nebolo hneď na začiatku o viere, ale o tom, že on bol liečiteľ. A oni mu napríklad povedali, že jo, Ríšo, ja som teraz zmeškal vlak, to si mi ty urobil, lebo si mi chcel dať príučku. A oni ho takto akoby dopovali takýmito pilulkami tej výnimočnosti, že oni to v ňom chceli vidieť a on tie pilulky teda polikal a nejak sa ako, že to bolo také vzájomné vytváranie si takéhoto puta toho gurua a tých stúpencov, že vlastne oni ho tak spolu vytvorili a vlastne aj ten vodca sekty častokrát sa doformováva v tom, ako vlastne funguje potom tá mocenská celá štruktúra tej sekte, ako on je vyvyšovaný a vlastne stráca kontakt s tou realitou, stráca tú empatiu alebo až nejakú úplne bazálnu citlivosť, že druhým ľuďom, deťom sa nemá ubližovať a vlastne sa stáva takto zásadne odpojený. Ako to vnímate vy? Vy ste boli, teda spomínali ste, že už predtým bola vaša rodina veriaca, potom sa to vlastne ešte znásobilo, ale ja by som, možno by ide o to rozbiť aj taký ten mýtus, že ľudia si myslia, že ono to je nutne sekta automaticky spojená iba s vierou a že iba veriaci ľudia teda sú viacej náchylní, aby teda spapkali všetko to, čím ich tam krmí potom tá sekta. Ako vy toto vnímate? Ja si myslím, že to, že sa týka toho náboženstva, je len najlepší alebo najbližší spôsob, akým ten a teraz naozaj poviem narcistický, charizmatický vodca to využíva, pretože všetko, čo vám takýto človek povie, je manipulácia. Každá jedna vec, každá veta. Keď tí ľudia v tej sekte budú tvrdiť, že my sme všetci, ja som taký istý ako vy, zase je to manipulácia, lebo on bude, aby ste sa vy chceli priblížiť k jemu. Alebo ja vám poviem niečo, čo iný vám nikde nepovie. Ja mám špeciálne, ja počúvam Boha. Všetky tieto veci proste, akýmkoľvek spôsobom to robí. Teraz napríklad nebudeme možno mať rovnakú sektu, ako sme mali tie prípady veľké, ktoré boli v 20. storočí veľmi známe, tie sektárske, alebo ako bola táto Kutná Hora, alebo ako bolo, povedzme, ten Jim Jones, ten Jonestown, alebo známy prípad, keď bol ten v Amerike, kde vlastne zaútočili policajti, nespomeniem sa teraz, David Kotreš bol tam vodca tej sekty. Nebudeme mať rovnakú sektu, možno to nebude s náboženstvom, ale bude to s niečím, že ten človek, ten, ktorý to ovláda v tej sekte, má nad tým kontrolu a vedome, ale manipuluje a využíva vlastne svoje
tam je veľký bonus, keď je charizmatický, lebo je to ľahšie, keď vám niečo povie charizmatický človek, budete skorej počúvať, ako keď bude menej, ale nemusí to úplne byť tak, môže to byť tak, že to môže byť len človek, ktorý veľmi dokáže manipulovať. Tam tie spôsoby toho, ako to urobí, môžu byť hociaké a to, že to je väčšinou náboženstvo, je preto, lebo veľa ľudí má v tej oblasti otázky. To, že veľa tých problémov je proste sexuálnych alebo je v rodine, je lebo veľa ľudí také veci rieši, veľa ľudí má v týchto oblastiach nejaké nezodpovedané otázky. On vám na to zodpovie. On vám zodpovie aj na spirituálne veci, aj otázky, ktoré ste sa nikdy nepýtali. On máte odpovede nejakým spôsobom, tak, aby vás dostali tam, kde on chce. To je jediný cieľ. Ďakujem veľmi pekne. Napadlo teda ešte niekomu niečo, čo by sa chcelo pýtať k téme? Dobre, tak ja si myslím, že už by sme to asi aj mohli uzavrieť. Ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz. Ja mám pocit, že z toho teda vznikla taká aj celkom dosť hlboká téma, obohacujúca, takže verím naozaj, že ste počuli veľa zaujímavých vecí. Vidím, že už teda tu máte niektoré knižku, verím, že sa vám teda bude, môžeme pri takej ťažkej téme povedať, že páčiť, tak verím teda, že niečo vo vás zanechá tá kniha, tak by som povedala, že vám možno niečo prinesie nové. Presne ako povedal Dano, je skvelé, že to Shari napísala a že sa na tú knihu aj môžeme pozrieť nie ako na nejaké niečo škandalózne, na niečo bulvárne, na niečo, že a teraz nás zavedie do úplne hrozných príšerností, ale skôr naozaj ako cestu nejakej mladej ženy a jej, ak to tak môžeme aj povedať, ducha a duše, ktorý bol naozaj veľmi, veľmi výnimočný. Alebo je veľmi výnimočný. Neviem, zobrali ste si mikrofón, či... Áno, že je to zároveň aj príbeh také veľkej ľudskej síly a je v ňom veľa nádeje. Takže ja som sa tu dnes rozprávala teda aj o knižke Dom mojej matky s psychologičkou Hanou Ševčíkovou a so stand-up komikom Danom Čistým. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za všetko, čo ste sa s nami podelili a prajem teda všetko dobré a pekný večer pre začiatok. A vám ďakujem veľmi pekne za vašu účasť a prajem vám tiež ešte pekný večer.